Poďme na to. Vítam vás na dnešnom webinári s témou formovanie detskej osobnosti do 3 rokov a ako lepšie zvládnuť a pochopiť obdobie vzdoru. Začneme takým citátom, ktorý som mala v diári. Mala som diár Malého princa asi pred 2 rokmi a tento citát som tam mala na prednej stránke. A myslím si, že veľmi dobre práve definuje to, čo my nazývame obdobím vzdoru. Dospelí sami nikdy nič nechápu a deti to unavuje, keď im treba ustavične čosi vysvetľovať. A inak Malý princ je v podstate taká rodičovská literatúra. Keď si tú knižku čítate ako rodič, tak tam nájdete strašne veľa múdrostí, ktoré sa dajú uplatniť vlastne v otázkach výchovy. No a to, čo si myslím, že vystihuje táto myšlienka, je, že to, čo my vnímame ako vzdor, je v skutočnosti problém komunikácie medzi nami a medzi deťmi. A pretože my dospelí nechápeme alebo zle chápeme vlastne tie detské potreby a tie ich pohnutky a to spôsobuje to, čo my nazývame tak hanlivo vzdorom. A ešte o to horšie, že v tom období do 3 rokov deti nám nevedia povedať často, že o čo im ide, a to je, myslím si, že úplne tým prvotným vlastne zdrojom väčšiny takých tých konfliktov medzi rodičom a dieťaťom. Takže obdobie vzdoru je vlastne také hanlivé pomenovanie detského sebautvárania, formovania detskej osobnosti. A ja som o období vzdoru počúvala od kamarátiek, keď som mala staršiu dcéru. Tak zhruba od takého roka začali kamarátky zhadzovať všetok nejaký také prejavenie nejakého negatívneho pocitu zo strany dieťaťa, tak to začali tak, že to bude asi to obdobie vzdoru. Už nám asi začína to obdobie vzdoru. A ja keď si teraz tak spätne sa pozriem, tak moje deti nikdy nemali nejaké obdobie, ktoré by som definovala, že obdobím vzdoru. Možno to bolo tým, že naozaj som nerada ako používala to slovo, ale neviem si spomenúť, že by bolo vyslovene nejaké obdobie, kedy by nejak extra prejavovali nejaké zlé nálady alebo nejaké truci alebo niečo. Vôbec to nebolo tak, že by robili na slovo to, čo som ja povedala, ale nikdy som nejak nebola stotožnená s predstavou, že by ma deti mali poslúchať a že ak ma neposlúchajú, tak mi vzdorujú. A preto som nikdy nemala pocit, že by išlo o nejaké ohraničené obdobie. Áno, uvedomovala som si, že vlastne od určitého veku deti začali prejavovať svoj názor na veci a že tie ich názory sa nevždy zhodovali s mojím názorom. A áno, uvedomujem si, že nastávali situácie, kedy som ja nepochopila, čo dieťa chce, alebo dieťa chcelo niečo, čo nemohlo dostať. A áno, bol tam vtedy hnev, frustrácia, plač, neviem čo, ale ani si nepamätám, že by to bolo nejaké vekovo ohraničené. Ja mám taký pocit, že vlastne ak by som nazývala niečo obdobím vzdoru, tak to obdobie vzdoru u našich detí asi možno trvá doteraz, lebo doteraz si vedia dosť silno presadzovať, čo chcú. A ešte s tým rozdielom, že vlastne keď sa k tomu pridá tá schopnosť komunikovať, a potom neskôršie v tom druhom vlastne období od tých 6 rokov sa k tomu pridá veľmi silná chuť neustále diskutovať, argumentovať, porovnávať, čo je fér, čo nie je fér, tak proste dodnes a ešte stále dnes máme situácie, kedy veľmi ako musíme hľadať nejakú spoločnú cestu, alebo kedy veľmi vzdorujú, ak to tak poviem, nejakému môjmu rozhodnutiu. Ale myslím si, že je to úplne prirodzené, úplne taká prirodzená vlastnosť človeka, že vlastne nerobí to, čo mu kážu iní, ale že sa snaží nejak ako keby prejavovať ten svoj postoj. No a tento termín, to obdobie vzdoru, nemám rada preto, že, ako som už spomínala, vytvára takú predstavu, že deti majú poslúchať a ak vyjadria svoj názor, tak vlastne oni sa priečia tejto poslušnosti a vzdorujú mi. A mám taký pocit, že
to slovo vzdor by sme skôr mohli používať možno na nejaké zvieratko alebo na nejakého psíka, ktorého mám na vodítku a keď ja chcem ísť tam a on chce ísť tam, tak mi vzdoruje a ťahá ma a chce ísť niekam preč, ale nemyslím si, že je to termín, ktorý by sme mali používať na deti a ľudské osobnosti. No a hlavne to obdobie, alebo ten vzdor vychádza predovšetkým z 99% z nepochopenia vlastne detského vývinu a z našej takej nepripravenosti na to, že deti budú mať nejaké svoje potreby a svoje názory. Poďme sa teda pozrieť na to, v skratke, ako sa vyvíja detská osobnosť od narodenia a vlastne ako dochádza k tomu, že zrazu máme pocit, že dieťa vzdoruje. Ako rodič máme prvých pár mesiacov, možno rok a pol, bábätko, ktoré v podstate nekladie odpor. Má nejaké potreby a tie potreby mu naplňame samozrejme a keď nemá naplnené tie potreby, tak plače alebo vyjadruje nejakú nespokojnosť, ale v zásade nemáme problém ho presvedčiť, aby robilo presne to, čo chceme my. Približne v prvých 9 mesiacoch koná dieťa reflexne a vlastne to znamená, že ono je vedené prírodou. Ono ako keby ešte nemá utvorenú vlastnú osobnosť a nehovorí same za seba, ale nechá sa viesť prírodou a postupne sa vlastne učí spracovávať informácie, ktoré zhromažďuje tým, že skúma okolitý svet zmyslovo. A teda napríklad v tých 9 mesiacoch, keď dieťa vidí niečo zaujímavé povedzme na druhej strane izby, tak už si dokáže vytvoriť taký jednoduchý plán akcie. To znamená, že vidím nejakú loptičku alebo nejakú hrkálku v istej vzdialenosti a ja si poviem, že idem za tým, vytvorím si v hlave plán a presúvam sa do toho bodu B, kde je tá zaujímavá vec. A u nás tak najviac fungovali ovládače nechané na zemi alebo nebodaj mobily. To deti si vytvorili hneď veľmi rýchlo plán akcie a rýchlosťou blesku sa dokázali k ním dopraviť. No a v obmedzenej miere dokáže v týchto 9 mesiacoch už trošku obmedziť niektoré impulzy, ktoré mu tento plán maria. To znamená, že keď je po ceste sú nejaké prekážky, tak dokáže ich prekonať, aby k tomuto svojmu vysnívanému bodu sa dostalo. Ale veľmi často, alebo je to v podstate len veľmi obmedzené táto schopnosť a veľmi často, keď po ceste narazí na niečo iné, tak automaticky zabudne na svoj pôvodný plán a ide za niečím iným. To znamená, že vidí tam hrkálku, chce sa za ňou doplaziť, ale keď po ceste nájde nejakú loptičku, tak sa začne hrať s tou loptičkou a hrkálka je vlastne úplne zabudnutá. A to platí zhruba do roka, kedy dieťa je čím ďalej, tým viac mobilné a vie si rozmyslieť, čo chce získať a kam sa chce dostať, ale stále je veľmi ľahko rozptýliteľné. A toto vlastne nám rodičom, tak povediac, hrá do karát, pretože ak niečo dieťa chce, my ho vieme veľmi rýchlo rozptýliť, aby to nechcelo. My mu ukážeme niečo iné, zahrkáme niečím iným alebo urobíme nejaký zvuk a ono sa otočí na nás a venuje nám celú svoju pozornosť. A tak si hovoríme, že aké je to super jednoduché, keď dieťa niečo chce, proste ho zaujmem nejak inak. Ešte v súvislosti s týmto vekom, tých 9 mesiacov, chcem len spomenúť, že toto je ideálny čas na to, aby sme začali nastavovať hranice. To znamená, keď sú veci, ktoré nechcem, aby dieťa robilo, tak v tomto období zhruba už začína chápať, čo chcem po ňom. Takže napríklad, keď niektoré predmety nepatria do úst, tak viem vždy, keď si začne približovať niečo k ústam, čo viem, že tam nepatrí, napríklad ten spomínaný mobil alebo ovládač, tak mu viem tú ruku odtiahnuť od tých úst a povedať k tomu nejaký stručný pokyn, ktorý budem opakovať vždy a ktorý znamená vždy to isté. To znamená napríklad, keď sa snaží teda niečo strčiť do úst, tak poviem, do úst to nepatrí, alebo do úst nie. A vždy s touto istou frázou ho učím tej hranici, že niektoré veci do úst nepatria. Ale to využívam naozaj obmedzenia naozaj s vecami, ktoré naozaj do úst nepatria, pretože dieťa v tomto veku ešte veľmi potrebuje spoznávať ten svet
práve prostredníctvom tých úst a tej chute. Takže to nebude fungovať, ak to budem používať na všetko a stále. A zároveň je dobré, keď mu to niečo od tých úst dám preč, tak mu zároveň ponúknu niečo iné, aby mohlo do tých úst, aby mohlo ochutnať niečo iné, čo nie je zakázané. Takisto zhruba v týchto 9 mesiacoch je ideálny čas aj na to, aby sme začali deťom ukazovať, že veci sa ukončujú. Že keď niečo začnem, tak to aj dokončím, to znamená, že si to upracem na svoje miesto. A neznamená to, že 9-mesačné plaziace sa dieťa budem naháňať, aby si upratalo nejakú hračku po sebe. Ale keď sa hrá dieťa, povedzme, s nejakou hrkálkou na koberci a keď už stratí o ňu záujem a nechajú tam a začne ísť niekam inám za niečím iným, tak ho oslovím, nadviažeme očný kontakt, to znamená, že čakám, kým sa na mňa pozrie, kým zareaguje na to, že som ho oslovila a jednoducho poviem, hrkálka patrí na poličku a odložím ju na tú poličku. Takto deti začínajú nasávať, že všetky veci majú že existuje nejaký poriadok vo veciach, že všetky veci majú nejaké miesto konkrétne a začínajú nasávať aj to, že keď sa s niečím začnem hrať, tak to ukončím tým, že si to upracem. Toto ukončovanie inak je v podstate najsilnejšie vnímané deťmi okolo 18 mesiacov a ono sa to asi nezdá, ale naozaj deti v tom veku najintenzívnejšie dokážu precítiť to, že všetko má svoje miesto a pre všetko vlastne vieme mať nejaký poriadok. Takže ak my máme poriadok v priestore, v ktorom sa dieťa pohybuje a ak vlastne vieme každú tú vec vrátiť na nejaké to miesto, lebo to je ďalšia vec, že ak my tú hrkálku, s ktorou sa ono hrá, chceme, aby upratalo, a to upratanie znamená hodiť ju do krabice, kde má 200 ďalších hračiek, tak s tým bude mať problém. Ale keď bude mať presné miesto na poličke, kam tá hrkálka patrí, tak si ju tam počase vlastne bude vedieť samé upratať, pretože bude mať napozeraný tento vzorec správania, ktorý som mu ja dala. Ale opakujem, v tých 9 mesiacoch to neznamená, že teraz budeme deti kibicovať za to, že nedodržiavajú nejaké hranice, alebo že budeme chcieť, aby niečo upratovali, len my modelujeme a nastavujeme tie hranice. No a vo veku 12 až 18 mesiacov nastáva dramatická zmena. Dieťa sa javí zrazu viac tvrdohlavé, jeho mozog sa rýchlo vyvíja a ono odrazu dokáže dlhšie udržať myšlienku. Čoraz ťažšie začína byť v tomto veku dieťa rozptýliť a odkloniť jeho pozornosť niekam inám, pretože už začína chápať takú tú po anglicky tzv. Object permanence, čiže začína si uvedomovať nejaký predmet, aj keď ho nevidí bezprostredne pred očami. Takže začína byť čoraz ťažšie začína fungovať tá stratégia, že vymeníme mu jeden predmet za druhý a ono si ani nevšimne a proste preorientuje sa na to druhé, čo sme mu podali. Odteraz musíme, keď chceme, aby dieťa stratilo nejaký predmet záujem, alebo aby sa ho nesnažilo zobrať, tak odstrániť buď ten predmet, alebo odstrániť dieťa z tej situácie, premiestniť ho inam. Toto je vlastne čas, kedy dieťa môžeme presmerovávať od správania, ktoré považujeme za nevhodné, ale len tak, že ho vlastne presmerujeme niekam inam. Čo je dôležité, v tomto veku deti, keď začínajú sa pohybovať, začínajú behať, začínajú byť rýchlejšie, tak často rodičia začnú robiť takéto, čo často vidím na ihriskách, že rodič zhrabne dieťa zozadu, keď niekam uteká. A toto by sme nikdy nemali robiť. Vždy by sme mali to dieťa zastaviť, ale nie tak, že ho zhrabneme zozadu. Predstavte si, že vy niekam idete a niečo neznáme vás zhrabne zozadu a premiestni vás niekam inam. Toto je veľmi, týmto spôsobom veľmi dávame deťom najavo, že sú nejaký predmet, ktorým my manipulujeme. To znamená, že ja ho môžem chytiť, ja ho môžem ako keby zadržať zozadu, obísť si ho a potom sa mu pozrieť do očí a povedať mu, ideme tam, alebo
alebo na cestu nie, alebo nejakým spôsobom mu povedať, že o čo mi ide, ale nikdy nezhrabnúť ho zozadu. Áno, keď by išlo o život, ale toto je podľa mňa také veľmi nedôstojné správanie voči deťom, keď sa k ním správame ako k nejakým predmetom, ktorým proste my si zoberieme a premiestnime niekam inám, lebo nám to nevyhovuje, že zrovna lezie na tú preliesku, tak ho zoberieme a dáme ho do pieskoviska. Takže vždy skôr pozrieť sa dieťaťu do očí a presmerovať ho inám. A toto je vek, kedy už naozaj musíme byť konzistentní a každé nežiaduce správanie musíme presmerovať. Nijak vysvetľovať ani nič, ale proste všetko, čo robí dieťa a nechceme, aby to robilo, tak ho presmerujeme na nejakú inú činnosť. A to musíme robiť konzistentne, pretože deti potrebujú vo veciach poriadok a potrebujú, aby sme boli konzistentní s nimi a chceli vždy po nich to isté. Po 18. mesiaci prvýkrát je dieťa schopné zabrániť určitému typu správania. To znamená, až od tohto momentu dieťa vlastne vie si uvedomiť, že niečo nemá robiť a naozaj to aj neurobí. Doteraz, ak sme sa snažili hovoriť mu toto nerob, hento nerob, toto nerob, bolo to zbytočné. Vlastne my sme ho museli presmerovať, ale ono nebolo schopné samé si povedať, že toto moja mama nechce, aby som robil. Až v 18 mesiacoch nastáva tento moment, zhruba samozrejme približne. Okolo 24 mesiacov sa objavuje obdobie seba potvrdzovania a to je obrovské obdobie v živote malého človečika, pretože vlastne si začína uvedomovať, že ono je iná osoba ako jeho mama a že ono vlastne môže mať iný názor na vec, ako má mama. Ten vek 24 mesiacov, všetky tieto vlastne mesiace, čo tu hádžem, sú samozrejme približné a treba to pozorovať na vlastnom dieťati, kedy to nastane, ale takto to zhruba je ako keby podľa kníh. No a typické pre toto obdobie je slovíčko nie, ktoré deti používajú úplne na všetko a to bez ohľadu na to, či nejakú vec chcú alebo nechcú, proste budú hovoriť nie úplne na všetko. Moja staršia dcera mala také presne v tomto období, že si len sadla na sedačku a proste krútila hlavou a hovorila nie a bolo vidieť, že má vlastne radosť z toho, že môže to slovíčko používať, že môže povedať nie na niečo, čo mama po nej chce. A kľúčové v tomto období začína byť vedieť sa dobre dieťaťa spýtať. A o tom si povieme viac neskôr. Pretože keď sa ho spýtate, chceš ísť von, povie nie, chceš jesť, nie, chceš sa ísť vycikať, nie. A preto nastáva dôležité obdobie, kedy musíme začať používať ten jazyk a tú komunikáciu správnym spôsobom, aby sme vlastne sa vedeli s dieťaťom dohodnúť. No a toto obdobie sa väčšinou prelína potom s obdobím, kedy dieťa začne hovoriť ja, to znamená, už nehovorí o sebe v tretej osobe, ale začína hovoriť o sebe ja. A to je celkom zaujímavé vlastne, že to tak krásne na seba nadväzuje, že to dieťa si začne uvedomovať tú svoju osobnosť, kým do tých 18 mesiacov alebo do tých 2 rokov riešilo hlavne tú fyzickú stránku svojho tela a objavovalo to svoje telo teraz z toho fyzického pohľadu a tie svoje zručnosti, tak teraz vlastne začína objavovať svoju osobnosť a neskôr sa k tomu pridá spoznávanie osobností iných. No a práve ten vek tých 18 mesiacov až 4 roky sú tým obdobím sebautvárania, ktoré hanlivo nazývame obdobím vzdoru, pretože dieťa už vie udržať myšlienku na niečo podstatne dlhšie ako doteraz a čím je staršie, tým sa táto schopnosť predlžuje. A rodičia nechápu, prečo sa dovtedy vedeli relatívne jednoducho dohodnúť s dieťaťom na všetkom, čo chceli a zrazu je dohoda takmer nemožná a nevedia, čo s tým.
Takže čo môžeme ako rodičia robiť? Doteraz stačilo zameniť predmet záujmu za iný, alebo stačilo zobrať dieťa a odniesť ho z tej situácie preč, alebo odviezť ho preč. A teraz už toto nefunguje. No dieťa do 3 rokov ešte stále nie je zrelé na počúvanie argumentov. A toto je častá chyba, ktorú s malými deťmi robíme, že my im vysvetľujeme všetky dôvody a myslíme si, že dieťa nás počúva a že dokáže ako keby absorbovať tie argumenty, ale dieťa najskôr dokáže chápať naše argumenty od tých 3 rokov a ešte lepšie, ako som spomínala, od tých 6 rokov, alebo povedzme 5-6, kedy sa v tom doslova vyžíva a kedy proste potrebuje mať všetko zdôvodnené a potrebuje si na to nájsť vlastné argumenty a potrebuje to vydiskutovať, ale to naozaj nastáva neskôr. V tom období okolo tých 18 mesiacov, 2 rokov, tým, že dieťaťu vysvetľujeme niečo, tak často sa stáva pravý opak toho, čo chceme, a síce, že my mu upevňujeme ten predmet záujmu v mysli. Čiže ono chce, povedzme, skákať nejakej kaluži a my mu začneme vysvetľovať, že v kaluži nemôže skákať, lebo na to nemá topánky, lebo je teraz zlé počasie, lebo by prechladlo, lebo by mohlo byť chore. A ono vlastne stále v mysli rozmýšľa nad tou kalužou a my mu stále hovoríme o tej kaluži a ono si ju predstavuje, aká je krásna, aká je veľká, ako by sa do nej dobre dalo ísť, ako by možno špliechala. A my vlastne tým ešte ako keby upevňujeme ten jeho pocit, že on to naozaj potrebuje. Teraz som mala takú skúsenosť a naozaj vždy pred tým, ako mám webinár na nejakú tému, tak sa mi zrazu začnú diať také veci, ktoré mi to úplne tak nejak zdôrazňujú túto tému. A včera som bola nakupovať v obchode a bola tam mamička s takým, povedzme, 2-ročným chlapčekom a ten sedel vo vozíku a ukazoval na čučoriedky a boli tam vlastne čučoriedky v plastovej krabici. A ukazoval na tie čučoriedky a reakcia maminy bola: čučoriedky ti nedám, lebo to by si celé rozsypal a potom by sme to tu museli zbierať a bla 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 bla. A to dieťa stále sa načahovalo za tými čučoriedkami. A teraz, keď už videlo, že mama mu hovorí, že nie, že mu ich nedá, tak už tým viac začalo potrebovať tie čučoriedky a z toho, čo mohla byť úplne krásna konverzácia o ovoci, vlastne vznikla taká scéna, že potom teda odišla mamina s tým vozíkom niekam inam a to dieťa bolo úplne nespokojné, protestovalo tam, začalo tam sa spierať v tom vozíku a začalo plakať. A to je presne to, že my keď stále teraz mu argumentujeme a vysvetľujeme, tak ono stále je v tej situácii a my potrebujeme naopak ho z tej situácie zobrať preč a potrebujeme presmerovať a teraz už vlastne môžeme používať okolo tých 2 rokov práve tú obrovskú schopnosť, ktorá sa rozvíja v dieťati v tomto období, a to je ten jazyk. Ten sa rozvíja veľmi dynamicky, veľmi markantne a my to musíme práve využiť a musíme začať vlastne pracovať s tým jazykom. A o tom si povieme tiež trošku neskôr, ale možno k tej scéne s tými čučoriedkami by stačilo povedať: áno, to sú čučoriedky a môžeme si také kúpiť. A aha, toto je banán. A chceš podržať banán? Alebo ho dáme do vozíka. Úplne proste to využiť na to, aby sme sa porozprávali s dieťaťom o tej situácii a ono bude vidieť, že je vypočuté, že áno, ukazuješ na čučoriedky, ja to chápem, čučoriedky sú dobré, máme ich radi. A teraz potrebujeme banán. A čo, chceš ho podržať? Alebo chceš podržať tie banány? Alebo ich dáme do vozíka? A presunú to úplne niekam inám a vlastne zo situácia, ktorá je vzdorová, to môže byť len krásna konverzácia, ktorú obidvaja prejdeme. A bez toho, aby sme sa na seba hnevali. No a ešte toto chcem k tomuto obdobiu povedať, že v skutočnosti je to úplne úžasné obdobie, keď si to vezmete. A často sa mi to stáva aj na herničkách, keď máme ateliér, že mamina niektorá mi povie, že je teraz strašne tvrdohlavý a stále chce si presadzovať svoje a stále spolu bojujeme. A keď sa na to pozriete z inej stránky, tak
tak vlastne to je úplne úžasné obdobie, kedy to dieťa je zvedavé, má kopu energie, má kopu nápadov, má vlastné názory a naozaj sa nám vyvíja pred očami. A keď sa nesústredíme na to negatívne, tak to nebudeme nazývať obdobím vzdoru, ale obdobím vlastne úžasného pokroku a vývoja. A je to v nás dospelých, aby sme zmenili naše nastavenie a naše očakávania a miesto tých záchvatov hnevu, ktoré zažívame a tých záchvatov vzdoru, musíme vidieť malého človečika, ktorý sa strašne snaží pochopiť, ako funguje veľký svet a ono to proste bez tých veľkých emócií nejde. Emócie sú bežnou súčasťou života detí a oni sa musia naučiť ich ovládať a ešte nemajú vyvinutú kontrolu a často ani jazykové prostriedky na vyjadrenie svojich pocitov a preto vlastne my musíme byť ten empatický hlas, ktorý im bude pomáhať vlastne sa cez tie situácie dostať. A často tomu vieme pomôcť iba tým, že proste pomenujeme tú situáciu a uznáme tie ich pocity a poskytneme im oporu. A keď nebudeme mať potrebu vlastne stále to definovať ako vzdor a pozerať sa na to nejak negatívne, tak to môžeme vlastne prijať len ako novú vývojovú fázu a ako úžasný spôsob, akým sa z dieťaťa stáva hotový človek. A tým si to vlastne aj sebe, aj dieťaťu veľmi uľahčíme. Čo najčastejšie spôsobuje detský vzdor a frustráciu? Je to nejaká zábrana alebo prekážka na ceste jeho vývoja. Tí, čo ste boli na webinári o senzitívnych obdobiach, tak tam sme si hovorili vlastne, že dieťa má v sebe taký svoj plán od narodenia, že čo všetko musí dosiahnuť a akým spôsobom. A ono si ide vlastne ten svoj plán, ktorý má v hlave a každé dieťa má ten svoj plán trošku iný, ale v zásade cieľ je ten, že chcú, aby na konci z nich bol hotový človek, ktorý dokáže pomáhať vlastne a existovať v spoločnosti, do ktorej sa narodil. A keď sa stretnú s nejakou prekážkou na ceste toho vývoja, tak tam často nastáva obrovská frustrácia, pretože oni vedia, že sa potrebujú po tej ceste potrebujú pokračovať a keď im tam staviame prekážku, tak oni teraz nevedia, čo sa bude diať s tým ich vývojom. Je to ako keď napríklad dieťa má fázu, že potrebuje sa naučiť chodiť po schodoch a my mu stále dávame zábrany na schody, aby na tie schody nechodilo, lebo je to pre neho nebezpečné. A to dieťa to vníma ako obrovskú frustráciu a nevie teraz, ako sa má naučiť chodiť po tých schodoch, keď tí rodičia mu to neumožnia. Ďalší veľký dôvod pre rôzne také situácie sú povedzme vzdorovité, je narušenie detského zmyslu pre poriadok v čase, alebo v rutine, alebo v priestore. Deti sú veľmi háklivé a to je opäť niečo z webinára o senzitívnych obdobiach. Deti sú v tomto období veľmi háklivé na to, aby mali vo veciach poriadok, pretože keď majú vo veciach poriadok, majú pocit, že rozumejú svetu a tomu, ako funguje. A oni veľmi potrebujú rutiny v priestore, mať všetko vždy na tom istom mieste, v čase, aby sa vždy diali veci v rovnakom poradí, aby niektoré veci sa robili rovnakým spôsobom a nie inak. A toto, keď sa naruší, tak to u nich spôsobuje veľký stres, ktorý často končí pláčom, vzdorom, hnevom. Je to napríklad keď idete niekam von a idete autom, tak keďže mamina väčšinou chodí aj cez týždeň, tak proste dá dieťa do autosedačky nejakým spôsobom, pripúta ho nejakým spôsobom a potom sadne si za volant a ide ďalej. Ale keď je zrazu víkend a napríklad do tej autosedačky dá dieťa ocko a nie mamina, tak sa môže stať, že to robí úplne inak ako mamina. A nám sa to možno ani dospelým nezdá, ale možno mamina pritom vždy dieťaťu niečo konkrétne hovorí, alebo spieva nejakú pesničku, ale
alebo mu prevlečie najprv ľavú ruku a potom pravú ruku a ocko to zrazu robí úplne inak. A preto dieťa je to zrazu obrovský stres, pretože nevie, prečo sa zrazu všetko deje úplne inak, ako je zvyknuté. A môže to spôsobiť, že to dieťa sa začne vspierať v tej autosedačke. A keď to nepochopíte a poviete si, že zase vymýšľa, čo zase ti je a prečo sa jeduješ, tak môže sa stať, že strávite celú cestu autom s tým, že dieťa bude nariekať vzadu v autosedačke. Kdežto možno, keby ste vedeli a chápali a to dieťa vám to vedelo vysvetliť, že mne sa nepáči, že zrazu ma pripútal do autosedačky niekto iný ako mamina, tak by proste mamina stala, išla, pripútala tam ešte raz dieťa v autosedačke a bola by kľudná celá jazda autom. Alebo my sme mali často situácie, že keď boli ešte deti malé a bývali sme v byte, tak vždy muselo dieťa zmačknúť gombík na výťahu, aby ho privolalo. Ako náhle sme prišli a stál tam už niekto a ten výťah bol privolaný. Pre to moje dieťa to bol taký obrovský stres a narušenie toho jeho poriadku v hlave, že proste do toho výťahu nechcel vkročiť. A my sme museli počkať, kým ten človek odíde a privolať si ten výťah a potom dieťa spokojne vkročilo do toho výťahu a mohli sme ísť. Keby som toto nechápala, alebo keby som trvala na tom, že to nebudem rešpektovať, tento jeho zmysel pre poriadok, tak by plakalo vo výťahu, možno by mi tam stropilo nejakú scénu aj pred susedom, bolo by nešťastné, boli by sme obidvaja naštvaní, frustrovaní. Čiže ako hovorím, je to veľa o tom vnímaní toho dieťaťa a vlastne chápaní, že o čomu ide, pretože v tomto období nám to ešte nevie často zreteľne povedať. A to je vlastne tretí dôvod tej frustrácie detskej obrovskej v tomto veku, jazyková bariéra, neschopnosť sa dobre vyjadriť. Oni už majú obrovské myšlienky v hlave, ale nevždy nám to vedia povedať a tým vzniká často ich taká frustrácia z toho, že nie sú pochopené. A potom samozrejme nemožnosť konať samostatne a byť nezávislý, pretože v tomto veku je veľmi silná tá túžba po tej samostatnosti a nezávislosti, takže všetko, čo nedokážu urobiť samé, môže byť zdrojom takisto veľkej frustrácie pre nich. Ako som už spomínala tiež na predošlom webinári jednom, tak Maria Montessori tvrdila, že toto sú také momenty v detskom živote, v tom detskom ponímaní, že často im spôsobujú až fyzickú bolesť. Tak veľmi ich to frustruje, že až fyzicky ich to bolí a preto je nerozumné od nich vlastne očakávať, že sa budú správať vždy vyrovnane a s úsmevom na tvári. A je to naša práca ako dospelého vlastne pripraviť to prostredie tak, aby vyhovovalo tým vývojovým potrebám dieťaťa. Je naša práca snažiť sa ho pochopiť a snažiť sa zistiť, o čomu ide. A nie je úlohou našich dvojročných detí, aby sa vždy správali slušne a neprejavovali žiadne negatívne city, len preto, že nám to je nepríjemné, keď ich prejavujú. Ešte som chcela povedať nejaký príklad, ale teraz mi unikol. Je to vlastne, keď si poviete vy ako dospelí, tak často sú to také situácie, že keby sa to stalo nám ako dospelým prispôsobené vlastne na naše podmienky, napríklad tá zábrana alebo tá prekážka v ceste, je to niečo, ako keby ste mali, ako keby vám šéf povedal, že do zajtra máte vypracovať nejakú správu o neviem čom a zároveň vám doma vypadol internet a pokazil sa vám počítač. A keď si viete predstaviť, v akej zúfalej situácii by ste boli a ako by ste veľmi boli nervózni a vystresovaní, tak toto je pre dieťa ekvivalent toho, keď vy mu nedovolíte chodiť po schodoch a ono vie, že sa potrebuje naučiť chodiť po tých schodoch, lebo všetci dospelí vedia chodiť po schodoch. Čiže keď si to premeníme takto a premietneme do nášho dospelého sveta, tak naozaj vieme lepšie pochopiť, že akú obrovskú zúfalosť musí cítiť to dieťa a vžiť sa do jeho kože. Veľké emócie. Takže, čo s nimi?
Pretože tieto stavy frustrácie, nepochopenia, prekážok v ceste, narušenia poriadku sú často potom sprevádzané veľkými emóciami. Deti ešte nemajú vyvinutú časť mozgu, ktorá sa nazýva prefrontálna kôra alebo prefrontálny kortex. A táto oblasť vlastne pomáha nám kontrolovať naše emócie a naše impulzy, aby sme nekonali impulzívne, aby sme nepodľahli vždy hneď nejakej emócii a pomáha nám vlastne racionálne sa rozhodovať o veciach. A predstavte si, že táto časť mozgu sa vyvíja zhruba až do 25 rokov. Takže viete si predstaviť u toho 1,5 ročného, že ono všetky tie emócie vlastne cíti úplne 100% naživo a nevie ich nijak racionalizovať, nevie ich nijak ako keby potlačiť. Keď takto regulujeme tie svoje pocity, tak vlastne vieme si povedať, že dobre, tak toto ma veľmi hnevá, ale napriek tomu zachovám chladnú hlavu a rozhodnem sa takto a takto. Dieťa to nedokáže. A je na nás, pretože my vlastne máme tých 30 alebo 40 rokov, čiže my už ten prefrontálny kortex máme vyvinutý a my vieme tie svoje veľké emócie potlačiť. Takže my musíme byť vlastne takým tým racionálnym prvkom, ktorý pomôže deťom tieto veľké emócie prekonávať. V zásade našou úlohou je pomáha deťom pochopiť tieto emócie a postupne sa naučiť ich ovládať. Zásadné pravidlo je, že všetky emócie sú akceptované, ale nie každé správanie je akceptované. To znamená, emócie sú v poriadku, či pozitívne, či negatívne. Nepotrebujem, aby si sa vždy usmieval na mňa, chápem, že si smutný, nahnevaný, že žiarliš na niekoho, že neviem čo, ale nemôžem ti dovoliť kúsať, udierať, hádzať veci, pretože to je to správanie a to je oddelené od pocitov. A taká zásadná vec, ktorú dieťa od nás potrebuje, je, aby sme každú emóciu uznali a pomenovali. Práve tým, že tú emóciu uznáme, tak často zoslabne vlastne už len tým, že ju pomenujeme a uznáme dieťaťu. To znamená, ono mu to dodáva obrovský komfort, keď vidí, že ho chápeme a že vlastne sme tam s ním a že vieme, ako sa cíti. A keď tento krok vynecháme, pretože našim takým dospeláckým riešením alebo náš dospelácky spôsob, ako tieto veľké emócie riešiť, je často začať ponúkať nejaké riešenia hneď. Neplač, nič sa nestalo, poď ja ti dám niečo iné. Poď ja ti kúpim inú zmrzlinu, neboj sa, táto spadla na zem, to je v pohode, ale poď ja ti dám inú. Alebo, rozbil sa pohár, to nevadí, neplač, to je v pohode. Dáme iný, pozri sa, napiješ sa z iného pohára. A to je náš dospelácky pohľad na to, že toto by mu asi malo pomôcť. Ja mu hneď dám niečo iné. Tak tá emócia môže zmiznúť. Ale deti nepotrebujú, aby tá emócia hneď zmizla, oni potrebujú tú emóciu prežiť a mať ju uznanú a byť pochopený tým dospelým. A preto, keď vynecháme toto uznanie, že si veľmi smutný, chápem to, cítim to, som tu s tebou. Ak túto časť my vynecháme a hneď mu začneme ponúkať riešenia, tak dieťa zostane vlastne zablokované v tej emócii a nevie sa posunúť ďalej. A preto potom nič nepomáha, aj keď mu ponúkame 250 iných riešení a ono by vlastne stačilo, aby sme mu vyjadrili, že sme tam s ním a že ho chápeme a že to, čo cíti, je OK. Takisto si môžeme tak trochu skúsiť sa vžiť do emócií toho dieťaťa, ktoré napríklad práve ja neviem, si rozbilo nejakú hračku alebo niečo a cíti obrovský teraz smútok alebo frustráciu. A keď si to predstavíme zase v našom dospeláckom živote,
tak si môžeme dať príklad, že idete napríklad pripravujete oslavu pre manžela alebo pre svoje dieťa a teraz hostia už pomaly prichádzajú, ale vy zistíte, že ste zabudli sviečku na tortu a teraz letíte na poslednú chvíľu niekam do obchodu, tam sviečky nemajú, letíte niekam inam. Ste vystresovaní, medzi tým vám už volajú, manžel vám volá, mama vám volá, že kde ste, však všetci už tu sú, prečo tu ešte nie si. Teraz prídete do obchodu, kúpite tie sviečky, vyjdete von z obchodu, zistíte, že ste si tam nechali peňaženku, letíte naspäť. Peňaženka tam našťastie je, zoberiete si ju, sadnete do auta, stojíte na každej jednej červenej, trvá vám tá cesta nekonečne dlho, je zápcha, neviem čo všetko. Konečne prídete úplne upachtení na tú oslavu, prinesiete tie sviečky a teraz ako tam ste, tak sa na vás vrhnú všetci tí hostia, čo tam čakali. A teraz jeden sa vás začne pýtať, kde si toľko bol, čo ti toľko trvá, však to bolo pár sviečok kúpiť, to si mohol za 5 minút vybaviť. Druhý človek vás začne poučovať. No tak to ja som ťa učila, že máš chodiť na čas, že si máš všetko riadne pripraviť, ty prečo tu stále stresuješ a neviem čo. A tretí človek vám začne dávať rady. No vieš čo, podľa mňa by si mala vždy dopredu si napísať, že čo potrebuješ na oslavu, všetko si to spísať, nakúpiť si to predtým, ja si robím zoznam a ten si odškrtávam a bola by si oveľa viac zorganizovaná a toto by sa ti nestávalo, takéto situácie. A štvrtý človek príde k vám a povie, vyzeráš fakt vystresovane, sadni si chvíľu, oddychni si, a ja zoberiem tie sviečky a idem to za teba poriešiť. A keď si to takto predstavíte, tak ktorý človek by vám viac pomohol? Ten, čo by spustil na vás otázky? Prečo to robíš? Hovorila som ti, že toto nemáš robiť. 100-krát som ti povedala, že nemáš behať s tým pohárom. Jasné, že sa rozleje, keď s ním budeš behať. Alebo ten človek, ktorý vás poučuje. Ja som ti hovorila, že s pohárom sa chodí pomaly, a nebolo by sa ti to stalo. Tretí človek, ktorý vám dáva rady, vždy treba s pohárom chodiť opatrne. Alebo štvrtý človek, ktorý povie, si smutný, rozliala sa ti voda. Že ktorý z toho podľa vás to lepšie, ktorého z tých 4 ľudí by ste vy najviac akceptovali ako dospelý človek? A to je presne o tom, že deti takisto nepotrebujú v tom čase, keď sa im niečo takéto stane, poučovať, nepotrebujú, aby sme im radili, čo majú robiť, nepotrebujú, aby sme ich začali sa tam ich vypytovať, proste potrebujú, aby sme precítili s nimi tú emóciu a uznali ju a posunuli sa potom ďalej. No a to nás dostáva k úlohe rodiča. A toto som dávala aj na Instagrame do storky a nikto neuhádol, že čo som tým chcela povedať, tak dúfam, že to z tohoto bude jasné. Aká je vlastne úloha rodiča v živote dvojročného dieťaťa, ktoré bojuje s rôznymi veľkými emóciami a s rôznymi neustále nejakými hranicami. Je to vedec, ktorý skúma a sleduje svoje dieťa a snaží sa pochopiť, o čo mu ide. A toto je na prvom mieste a preto som to tu dala ako prvé. My by sme predovšetkým mali stále sledovať naše dieťa a snažiť sa pochopiť jeho správanie. Často to vidím napríklad na našich herničkách, kde ja som v úlohe pozorovateľa a rodičia tam s deťmi chodia a hrajú sa. A vlastne ja často vidím veci, ktoré ten rodič, ktorý je v bezprostrednej blízkosti a stále je s tým dieťaťom, nevidí. A tak napríklad vidím, že dieťa na jednom koberčeku máme nejaké rybky a tie sa priraďujú k obrázkom rybičiek, k rovnakým obrázkom rybičiek. A dieťa zoberie tú rybku a silou mocou sa ju snaží niekam odniesť. A ten rodič mu stále hovorí, že nie, my sa hráme na tomto koberčeku, nemôžeš ju odniesť, tuto patria tie rybky. A ja vidím, že to dieťa sa snaží tú rybu dostať do lavora, v ktorom umývame riad, pretože ryba patrí do vody. A preto dieťa je logické, že tá ryba
by mala byť vo vode a nie na suchu. A keď takto vlastne svoje dieťa pozorujete, často zistíte, o čomu ide a aj tým zamedzíte často rôznym konfliktom a takým bojom, pretože keď mu raz vlastne, keby ten rodič si tak počkal a zistil, o čo sa to dieťa snaží, tak je potom oveľa ľahšie mu to priznať a povedať, aha, ty chceš, aby ryba išla do vody. Toto je ale hračka a tá patrí na koberček, to nie je skutočná ryba a poďme robiť niečo ďalšie. Alebo poďme umývať riad, keď chceš ísť k tomu lavoru a rybu necháme tu na koberci. Ale vždy tým viete odhaliť strašne veľa vecí, lebo tí deti tým, že nám to nevedia povedať, tak oni často robia veci, ktoré sú úplne logické a dávajú zmysel, len my to nevidíme z nášho pohľadu, keď ich dostatočne nepozorujeme. Takže predovšetkým vedec, pozorovateľ, bádateľ. A potom je rodič akýmsi staviteľom, pretože utvára a upravuje to prostredie detské tak, aby vyhovovalo čo najviac tým vývojovým potrebám. Často vlastne, keď vidím nejaké nežiaduce správanie dieťaťa, tak sa v prvom rade snažím zamyslieť nad tým, či by zmena prostredia tejto situácii nepomohla. To znamená, miesto toho, aby som dieťa okrikovalo, že nebež tu, nebehaj tu, snažiť sa upraviť to prostredie tak, aby nemalo veľmi priestor tam behať. Napríklad sme mali taký priestor v škôlke, ktorý bol naozaj veľmi veľký a všetky poličky boli popri stenách a vznikla tam naozaj veľká plocha, ktorú deti často využili na to, že behali dookola a naozaj sme sa, ako keby bola to taká situácia, že sme sa báli o ich bezpečnosť. Mohli sme stále iba upozorňovať deti, že tu sa chodí pomaly a tu sa nebeha, alebo sme potom urobili to, že sme ten priestor predelili poličkami a tak vznikli také dva menšie priestory predelené, kde už to behanie nebolo možné. Čiže predovšetkým, ak dieťa má nejaké nežiaduce správanie, môžem sa skúsiť zamyslieť nad tým, či by tomu nepomohla úprava priestoru a tým nebudem musieť dieťaťu to zakazovať. V domácom prostredí, keď vidím, že dieťa stále sa snaží strčiť prst do nejakej zástrčky, a je to pre neho nebezpečné, tak môžem ho stále na to upozorňovať, alebo keď jednoduchým riešením je posunúť skrinku, ktorá je tam o 5 cm, tak aby tam tá zástrčka už nebola vidieť, tak to urobím a vyhnem sa tým tomu, že budem musieť vždy dávať pozor a tie hranice vlastne určovať. A ako náhle už dieťa potom je v takom veku, že už to dokáže pochopiť ten argument, tak sa veci môžu vrátiť tak, ako boli. Čiže keď už viem, že dieťa povedzme v tých 3 rokoch vie pochopiť, že prsty sa nestrkajú do zástrčky, tak už potom nemám problém tie zástrčky mať všade. Alebo ak dieťa rado vyťahuje šuflíky v kuchyni, tak nenechám najspodnejšom nejaké ostré nože a nebudem ho tam strážiť a zamykať a hovoriť dieťaťu, že no, tam sa nemôže do toho šuflíka a tie veci sa vyberať nemôžu. Proste tie nože preložím niekam inám až do obdobia, kedy dieťa už to chápe a nepotrebuje, aby som ho strážila týmto spôsobom. Takže úprava prostredia. Potom je to aj taký policajt, ktorý vytvára a stráži hranice a stráži ich konzistentne a nikdy nepolaví, aj keď má dobrý deň a dieťa sa veľmi usmieva a je veľmi milé, tak vždy trvá na svojom. A potom je vzor, pretože modeluje správanie a ukazuje dieťaťu, ako zvládať náročné situácie. A práve to, keď dieťa prežíva nejaké silné emócie, tak často aj nás to dostane do takej výpätej situácie, že máme pocit, že vybuchneme, ale práve my tým ukazujeme dieťaťu, ako sa zvládajú tie veľké emócie. Čiže ak my vybuchneme, keď nám dieťa niečo robí, tak dieťa potom si z toho berie ten vzorec správania, že aha, tak keď mi niekto niečo robí, tak ja vybuchnem a proste vystraším každého okolo, tak to budem riešiť aj ja. Keď to robí mama, tak to musí byť tá správna metóda. Takže napríklad pred pár týždňami sme boli u môjho brata a on má malú dcéru a
on mal položený na obývačkovom stole, mal vyložený počítač a dcera stále chodila a snažila sa tam niečo ťukať. A on jej povedal, že nerob to. Ja som mu hovorila, že či nechce radšej ten počítač vyložiť na jedálenský stôl, aby teda nedočiahla, ale on proste trval na tom, že nie, že on proste bude tam a je to jej vec, keď to nepochopí. Môj brat je niekedy taký veľmi empatický človek. No a ona stále teraz sa snažila a teraz už čím viac jej to zakazoval, tak tým samozrejme lákavejšie to pre ňu bolo a stále už tak chodila a hlavne keď on sa nepozeral, tak sa snažila tak tajne ako keby tam ísť a tak. No a výsledkom bolo, že on vybuchol, povedal, že však ty vôbec nepočúvaš, čo ti hovorím, už 100-krát som ti povedal, že to nemôžeš robiť. A toto je proste to, čo si to dieťa odnáša z toho, že ono vlastne pozoruje toho rodiča, tak ako bude reagovať, keď mu to skúsim ešte raz urobiť a ešte raz a ešte raz a on vybuchne a tým pádom to dieťa si odnáša z toho, že aha, takže keď sa mi niečo nepáči, tak ja môžem vybuchnúť. Takže preto vždy hovorím, že pred deťmi do 3 rokov sa musíme správať úplne ako naši najvzornejší, ako najvzornejší ľudia, všetko robiť úplne najdokonalejšie, pretože oni nás dokonale vlastne kopírujú a zrkadlia. No a toto všetko rodič robí s láskou a s empatiou. Čiže aj tie hranice nastavuje, všetko robí s tým, že to svoje dieťa nadovšetko ľúbi a aj mu to vždy dáva najavo. Je dôležité, aby bol rodič vždy úprimný, čiže ťažko ja budem dieťaťu sa tváriť náramne empaticky, keď v hlave zúrim, pretože dieťa to cíti. Takže ak ja som naštvaná, že práve niečo dieťa urobilo a ono plače, tak aj keď mu budem hovoriť, áno, si nahnevaný alebo si smutný, ja to chápem, tak ono to vycíti zo mňa, že to nie je úprimné. Takže vždy by sme mali tú empatiu a tú lásku, musí vychádzať z nás znútra. A takisto rodič musí dôverovať sám sebe a musí dôverovať, že to, čo hovorí tomu dieťaťu, je naozaj pravda. Pretože ak ja dieťaťu niečo hovorím, ale sama tomu neverím, tak to dieťa to pochopí a bude neisté a a nebude to akceptovať odo mňa, ak bude vidieť, že ja sama tomu neverím.